som super. Dneska dojdu, ja som im kázal, nech si zoberú pre istotu pizzu so sebou a bagety. Poviem ti na rovinu, že ja toto nelúbim, mne to nechutí, mne sa toho nosí. Takúto troškovú som ešte nejedol. Do úst to ja dávať nebudem. Idem sa napiť na vaše umúčené výrazy, ak sa na vás pozeráš. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.